Obyvatelia Šale a Šalianského okresu môžu darovať detské a mládežnícke knihy prostredníctvom skupiny Šala tvoje mesto na sociálnej sieti, kde môžu knihy zverejniť. Blížia sa Vianoce a mnoho detí knižka pod stromčekom poteší. Knihy bude možné darovať počas celého roka. Kto má záujem si z týchto knižek vyberie, a, potom sa dohodnú navzájom, kam si pri tie knižky príde, alebo to môžu využiť cez nás, donesú tie knižky k nám, niektorému z členov ozečala tvoje mesto a my tie knižky doručíme. Ak zostanú nám knižky, ktoré nedarujeme, že si ich nikto nevypýta, tak tieto potom dávame do šalianského aniela, kde budú rozdané deťom, ktoré sú v motnej núdzi.